Ďalší diel môjho oka podcastu je pre vás prichystaný. Dnešným našim hosťom bude skvelá slovenská herečka Viki Ráková. Viki, vikaj, vitaj, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja som povedal, že skvelá slovenská herečka, čo ano. Je síce pravdou, ale... Trošku ma zaseklo, ale... Pravdou je aj to, že ty máš maďarskú národnosť. Áno, áno. Takže skvelá maďarsko-slovenská herečka. Môžeme to tak povedať, áno, ďakujem. Rodáčkou si z Rimavskej Soboty, tam asi siahajú všetky tvoje prvopočiatky v rámci aj divadelníctva a tvojej hereckej kariéry. Je to tak, alebo sa mýlim? Je to tak, nie úplne, ale tak tam som sa vlastne zamilovala do toho herectva. Tam som sa vyskúšala prvýkrát v tom herectve. Mali sme tam taký malý divadelný súbor. Tam som sa prihlásila a tam sme to skúšali. Celkom šikovne si myslím. A potom odtiaľ som vlastne odišla do Košíc, kde som sa už ocitla v tom naozajstnom divadle v Thálii. Tak Košice sú pre mňa takou nepísanou kultúrnou mekou Maďarov žijúcich na Slovensku. Vnímaš to tak aj ty? Alebo... Už ani nie. Musím sa priznať, že dosť málo Maďarov už tam žije na to, koľko tam žilo predtým. A ty to aj tak trochu vnímaš, že ti je povedzme smutno za tú maďarskú identitou, keď stráca vlastne to mesto, ten charakter, ktorý malo? Áno, je mi to smutno, je mi za tým smutno, lebo vidno to aj na tých predstaveniach v Košiciach, že predtým tam chodilo oveľa viacej ľudí aj z okolia a čo sa týka aj škôl, aj tamto je vidieť, je to cítiť, že stále menej žiakov sa hlási do maďarských škôl. No ja vnímam maďarskú kultúru ako veľké obohatenie života na Slovensku, pretože vždy to porovnávam s rozkvitnutou lúkou. Čím viacej kvetov, tým je tá lúka zaujímavejšia. A keďže ja sám mám blízko k národnostiam, k rôznym národnostiam na Slovensku, tak si hovorím, že tá maďarská entita má svoje miesto v živote ľudí v tomto priestore. Vnímaš ty nejaké také animozity vzájomné medzi Maďarmi a Slovákmi, povedzme, žijúcimi na Slovensku, alebo ty si to nezažila? Ja som to nezažila a preto mi je aj ľúto, keď sa tak hádajú tieto dva národy, že nie, od malička. Tak ja som vyrastala v Rimavskej Sobote, kde je vlastne, čo je vlastne stredné Slovensko a tam som mala aj veľa slovenských kamarátov, takže my sme tak spolu vyrastali a vôbec sme neriešili. Boli samozrejme nejaké rodiny, ktoré to riešili a s nimi sme sa nekamarátili a hotovo. Akože sme si to takto vyriešili, ale vnímam to už teraz, keď žijem už na južnom Slovensku, že je tam nejaká taká dráždivosť asi. Ale neviem, či je to už s nami vrodené, alebo čo to je. Ale tak stále mám pocit a dúfam a vidím to tak, že je to stále jemnejšie a ľudí už to nezaujíma, že kto je aká národnosť. Tak ono sa vraví, že muzikanti by mali byť poslami dobrých správ, rovnako to platí aj vo vašej hereckej branži. Vy herci ste naozaj poslami dobrých správ, viete stvárniť rôzne úlohy a rôzne herecké postavy, ktoré máte zadefinované v scenári. Ako si sa ty vlastne dostala k herectvu a k tomu, že sa venuješ hereckej oblasti? Tak u mňa to bolo tak, že ja som sa prihlásila teda na strednú školu na ekonomickú akadémiu do Rimavskej Soboty a tak po mesiaci som prišla na to, že toto určite nebude škola pre mňa, lebo po prvej hodine účtovníctva som si povedala, že toto je veľmi ďaleko od toho, čo ja chcem robiť a mala som veľmi vnímavú triednu. Ildiko sa volala. Sa do okolností. A ona mala rada divadlo. Ona nás učila aj literatúru maďarskú, aj maďarský jazyk. A vlastne bola v tomto veľmi doma. Aj čo sa týka divadiel, aj čo sa týka recitačných súťažov, tak si ma tak vytipovala a ja si myslím, že aj moja mama jej tak pripomenula alebo navnadila ju k tomu, že nech ma sleduje z tejto stránky. Tak sme začali sa chystať na všelijaké, na rôzne recitačné súťaže a tak som sa pomaly k tomu dostala a chodili sme spolu do divadla a vlastne cez
to recitovanie som sa vlastne k tomu dostala a som zacítila niečo také, že áno, že stáť na javisku a odovzdať niečo zo seba, tak to ma baví. Ty si bola súčasťou rôznych úspešných slovenských seriálov. Čo pre teba znamenalo byť pravidelne v prime time na televíznej obrazovke a tí ľudia ťa zrazu začínali spoznávať, keď si sa bežne prechádzala po meste? Je to veľká zmena pre človeka? Bola to veľká zmena, ale ja som sa touto stránkou nikdy nezaoberala. Táto ma nebavila. Takže vnímala som to samozrejme, že ma ľudia spoznajú na ulici, aj ma oslovujú, aj sú ku mne milí, aj mi dajú krajší chlieb, alebo krajšie meso v mesiace. Ale nejak ma toto nikdy neprehltilo. A ak by si mala porovnať hereckú skúsenosť v rámci divadla a v rámci seriálu, čo je pre teba na vyššom piedestáli? Určite divadlo. Určite. A prečo práve? Lebo tam je to také čarovnejšie v tom, že tam máš jednu možnosť. Tam nie je iná možnosť. Buď sa do tej postavy a do toho príbehu vložíš o tej šiestej, dajme tomu, a žiješ s ňou do 9, do 10, dokedy trvá to predstavenie a neexistuje taká možnosť, že prepáčte, môžem to skúsiť ešte raz, lebo tá veta nevyšla z mojich úst tak, ako som si ju predstavila a to je obrovské čaro toho, že je tam jediná tá chvíľa, tá jediná, ktorá musí výjsť. Ktorá je neopakovateľná pravdepodobne pre toho herca. Áno, A to má také väčšie čaro pre mňa. A máš aj nejaké skúsenosti, povedzme, z účinkovania v nejakých maďarských kultúrnych stánkoch? Zvykla si hostevať aj na maďarskej hereckej umeleckej scéne? Tak divadlo Thália, ono bolo skôr také kočovné divadlo. My sme veľa cestovali, skoro v všetkých dedinách v okolí sme boli. A takže poznám skoro všetky kultúrne domy tu na Slovensku. Mňa celkom zaujíma aj maďarská menšina na Slovensku. Keby si ty mala možno charakterizovať, v čom sú jej špecifika v porovnaní s slovenskou majoritou? V čom sú tí Maďari žijúci na Slovensku iní? Ťažká otázka. Tak mnohí Slova, mnohí z vás, akože zo Slovákov, z vás, už je to tu. Všetci sme Slováci. Tak čo je také prvé, čo nám povedia, že sme oveľa temperamentnejší, že Tak mne sa páči veľmi vaša hudba. Nech sa páči. A jedna z obľúbených je A zase. Jo, áno. A kienega semeky a innego semefekete. A zasip, a kienego semeky a innego semefekete. Lama senem, šetetke, nejša vaňok, abo vámak elekse. A zasip, a kienego semeky a innego semefekete. Tak toto je súčasťou našich produkcií hudobných a vždy to má veľký úspech. A aj hudba je silným elementom, ktorý tieto národy spája. Áno, a určite, ja som ťa zažil spievať v show Tvoja tvár znie povedome, kde sme teda spolu účinkovali, boli sme súčasťou tejto série. A ty si tam absolútne excelovala. Takže ja, ty to a spev, to by ma zaujímalo. Ja a spev, to je trápenie. Vôbec nie. Možno navonok to až tak nevyzerá, ale ja som sa tam dosť potrápila s tým celým. Ale dávala si to bravúrne, veľmi, veľmi uveriteľne, tie tvoje party, ktoré si mala zadané. Ďakujem. Tak akože nemala som nejaké veľmi ťažké úlohy, ale bavilo ma to veľmi a rada som sa na to chystala, skúšala a mám na to len pekné spomienky. Tvojím manželom je Robo Lakatoš, známy muzikant, ktorý sa hudbe venuje na profesionálnej báze. Ako ste sa vydali dokopy? Kde ste sa spoznali? Prezrať. Aj no, takéto pikošky ma zaujímajú v tomto podcaste. Tak práve v divadle Thália, tam sme sa stretli.
prvýkrát. A prvýkrát sme si vôbec ani len sympatickí neboli, takže to... Láska na druhý pohľad. Láska na piatý, šiestý pohľad to bola, ale tak tam sme sa zoznámili. On sa venuje viole, nástroju, takisto aranžuje, píše, čerpá hlavne aj teda z oblasti južného Slovenska a vlastne na tom takom pomedzi maďarsko-slovenskom sú tie melódie naozaj výnimočné. Aj si spolu zvyknete doma niečo zaspievať v rámci v nedelnej chvíľke? Ja doma nespievam, aj od detí mám dovolenú len jednu uspávanku. daj jednu. A tak ďalej. Krásne, som nerozumel textu, ale asi to bude niečo nežné. Každý spí, aj ty si už oddychni a ja na teba budem dávať pozor. A taká veľmi pekná pesnička. Tak túto jednu mi dovolia spievať, hneď ako začnem spievať, povie, že Váňa, ne inaké, že mama, nespievaj. Takže... Ale máme spolu také vystúpenia, kde on hrá, akože máme takú kapelu a tam väčšinou sem tam nás zavolajú na nejaké vystúpenie, lebo vedia, že ako aj z divadla zvyknem spievať a máme z takých starých, zo 40 rokov, také šanzóny sú prerobené takým modernejším štýlom s cymbalmom a s kontrabasom. A tak veľmi je to pekné. Šanzón by si mohla dať aspoň jeden. Ešte teraz nie. teraz necítim. Škoda. To toto môže byť naozaj pôsobí, je to veľmi pekné, aj to majú ľudia veľmi radi. Vieš, tie dávne pesničky prerobené, tie sú vždy pekné. A čím žiješ momentálne ty? Čo ťa naplňa v rámci tvojej profesnej oblasti? Tak teraz mám za sebou jednu obrovskú šnúru s Andym Krausom a s Mírkou Mišekovou, s ktorými sme pochodili skoro celé Slovensko, hlavne východ. Takže celé Slovensko. Áno. Boli sme aj v Michalovciach, v Humennom, bože, všade, aj v Medzilaborciach. Približ poslucháčom, divákom, čo je to za projekt? Je to taký stand-up, veľmi nás to baví. Vlastne Andy už s tým začal skôr, on má taký podcast tiež, Láslov svet a tak sa to vlastne začalo, že on si nahrával rôzne vtipné príhody a ľuďom sa to veľmi páčilo, tak si tak pomyslel, že čo by bolo, keby s tým aj cestoval, a tak si zavolal aj mňa ako hostia, teda ako svoju manželku. A začalo sa to predávať a začalo sa to predávať veľmi dobre, takže od mája ideme znovu na jedno turné a na jeseň dáme ešte jedno turné, kde to bude trošku také veľkolepejšie, lebo tam bude už aj krímeš a napíše sa trošku iný scenár, takže veľmi ma to baví, je to veľmi milé, ľudia sa bavia, čo je naozaj úžasné a je dobré ich takýmto spôsobom pobaviť a trošku ich tak vytiahnuť z toho každodenného sveta. No klobúk dole, lebo zároveň si aj matkou dvoch synov, Bendegus a Benjamin. Áno. Celkom zaujímavé meno Bendegus. Áno, to je staré maďarské meno. Veľmi pekné meno. Dá sa to sklbiť ten rodinný život potom s tým pracovným, profesným? Dá, je to trošku ťažké, ale dá sa. Akože mám naozaj úžasnú rodinu a veľa nám pomáhajú. Keď nám to nevychádza, tak vždy pomôžu, takže sa to dá. A ešte mám jedno krásne predstavenie, to som ešte chcela povedať, čo sme naskúšali tak dosť narýchlo, lebo a môj kolega, on žije v Líci, v Anglicku. A vlastne s ním sme nacvičili jednu hru, Varšavská melódia sa to volá. Teraz sme mali premiéru v marci 24. A teda 14. A
Bola to veľmi, veľmi pekná práca, lebo už dávno som neskúšala také divadlo, čo je naozaj také, že aj taká trošku vážnejšia téma, aj herecky, čo sa týka, tak mi tak dala zabrať, hlavne na tej duševnej stránke. A veľmi sa z toho teším. Sú to iba dve postavy. Jozef Cajli, ktoré žíroval, on je riaditeľom divadla Thália. A je to vlastne o jednej Polky, ktorá študuje v Moskve, ktorá sa zaľúbi do chlapca, ktorý je z Moskvy. Obidvaja sú študenti. To sa odohráva v 40. rokoch. A vlastne v roku 47 vyjde jeden zákon, kedy Rusi nemôžu si zobrať za manželov a za manželku inú národnosť. Takže tým sa stroskotá celá ich láska, ale potom sa stretnú po 10 rokoch a potom ešte po 10 rokoch. Takže sledovať to celé, čo to s nimi spraví po tých 10 rokoch, keď už má každý vlastnú rodinu, ale tá vášeň v nich stále je, tak je to, bola to veľmi pekná práca a veľmi sa z nej teším, že som sa mohla zase tak dostať do toho ozajstného divadelného svetu. No zase je to jedno či svetu sveta. Dôležité je, že si veľmi rozumieme ľudský a pre mnohých ľudí si ty naozaj stelesním takej pokory veľmi príjemného hereckého obrazu. Si taká naozaj a skutočnosti, z čoho sa teším, ale isto potrebuješ aj ty čas od času trošku ventilovať, oddychovať, prísť na iné myšlienky. Čo je pre teba takým najväčším relaxom, ktorý zažívate ako rodina spolu možno? Tak mojim relaxom by som mohla povedať, že moje deti... Zehlenie. Nie, toto sú povinnosti. Tak relaxom by som mohla povedať moje deti. Ale oni sú teraz v takom období, že je to s nimi ťažké, ale máme aj veľmi pekné dni, keď si odídem na nejaký výlet. Popravím ťa, tie ťažké dni máte len ešte pred sebou v rámci puberty svojich detí. Je to niekedy naozaj na nevydržanie, ale zas potom príde jeden moment, keď všetko zabudneš, lebo tak sa na teba pozrú, že je to... Zostopia sa všetky ľady. Áno. Vy žijete v Chotine. Čo je to za mestečko, dedinka? Je to 11 kilometrov od Komárna smerom na Nové Zámky, treba tam odbočiť. A vlastne je to malá dedinka, máme tam vinice, máme tam jazero, les, všetko máme na 500 metrov, takže je to taká krajina, taká dedinka, kde je nám veľmi, veľmi dobre. A veľmi sa teším z toho, že deti tam môžu vyrastať a sú v bezpečí a sú v takej komunite, kde si ľudia naozaj ešte pomáhajú a je to úžasné. Na to som sa chcel pýtať, že aké je to spolužitie tam dole na teda tej čiare pomyselnej medzi Maďarskom, Slovenskom, medzi Slovákmi a medzi Maďarmi. Či teda zažívaš aj nejakú animozitu? Tam to nezažívam vôbec, lebo tam nikto nehovorí po slovensky. Takže tam je aj veľmi ťažké deťom sa naučiť po slovensky, lebo oni nepočujú tento jazyk, lebo tam je naozaj taká vyčlenená tá časť, že nepočuť tam ani v obchode, ani na pošte, ani nikde. Vlastne nič iné tam ani není. Takže... Ale tak slovensky rozprávaš veľmi pekne. Ďakujem. Aj keď si teda s príslušničkou maďarskej komunity, keď to tak poviem, alebo národnosti, lepšie povedané. Je tá slovenčina veľmi ťažká pre rodených Maďarov? Naučiť sa ju? Teraz, keď sledujem svojho syna, ako sa učí slovenčinu, tak je to asi také pre nich, ako keby som sa ja začala učiť po čínsky. Alebo po arabsky, alebo nejaký jazyk, ktorý je od nás veľmi, veľmi ďaleký. A v rámci hereckého prejavu je tá maďarčina, povedzme, spevnejšia pre herca ako slovenčina, alebo to tak nevnímaš? Ja to tak nevnímam, neviem. Na to ti neviem odpovedať. A čo maďarské piesne? Čo počúvaš, akú hudbu? Ja ticho. Najradšej mám ticho. A keď tak vážnu hudbu mám rada.
k vážnej hudbe ťa priviedol manžel? Alebo... Nie, aj on hrá vážnu hudbu, ale od malička ju mám veľmi rada, veľmi ma upokojuje. Akože mám rada všetko, teraz napríklad deti, čo počúvajú také populárne hudby, aj to si veľmi rada vypočujem, aj sa mi to páči, akože... Sam Smith a Image Dragons. Takéto to sú... Veľké hitovečky si vyťahol. Naozaj som si povedal, že toto ma určite nebude brať, ale po druhom, po treťom počutí už idem s nimi. A, vôbec to není špatný. A vôbec mi nevadí, keď toto doma počúvajú, až ma to baví, až tancujem s nimi niekedy. Takže počúvam to, čo oni. Nie som nejaká výbečivá, čo sa týka hudby, ale naozaj mám rada ticho. A či si sa pýtaš, že čo mám rada, kde relaxujem, tak to je moja záhrada. Tam viem stratiť čas úplne. Tam to je moje. Tak to podnebie je tam veľmi prajené na kvalitné maďarské alebo maďarsko-slovenské paradajky, uhorky a áno, neviem, máme čo všetko. Tam všetko naozaj a to slnko nám tam dopraje, takže... Mám jedného kamaráta, takisto maďarskej národnosti, on je a vraví, že niekedy sa cíti tak trochu cudzo, lebo keď príde do Maďarska, tak je počuť vlastne ten slovenský akcent v jeho prejave a potom zasa na Slovensku je cítiť ten maďarský akcent a vraví, ako keby sa nevedel nejak začleniť, že kam patrí. Ako je to s tebou? Kde je tvoje srdce? Viem na to dať odpoveď z mojej strany, lebo my sme žili 2 roky v Dürri. A napriek tomu, že sme Maďari, žijúci na Slovensku, tiež som zacítila niečo také, že majú taký odstup od nás. Hneď ako sme povedali, nám nepovedali, že máte nejaký divný prízvuk, ale hneď ako som povedala, že ináč žijeme na Slovensku, že sme zo Slovenska, tak hneď urobili taký krok odstup od nás. A nevedeli sme prísť na to, že čím to je, lebo však strašne veľa kamarátov máme z Maďarska, z Budapešti, z celého Maďarska a nikdy to od nich takto necítime. Takže preto to bolo také zaujímavé. Si pamätám, sedeli sme s mužom večer pri stole a si hovorím, že ty si si všimol, že 2 roky tu žijeme a nemáme tu kamarátov z Dürru, že nikoho. Že hej, že je to také divné aj pre nich. Tak sme sa zbalili a vrátili sme sa domov. Možno, keby si ty mala ľuďom niečo odkázať prostredníctvom tohto podcastu, v čom je tá myšlienka toho, aby sme si vzájomne vedeli lepšie rozumieť a aby povedzme nedochádzalo k nejakým nezhodám a nejakým svárom, ktoré sú absolútne nezmyselné z môjho pohľadu vo vzťahoch spolužitia Maďar versus Slovák? Toto neviem ani ja, prečo to takto je a určite by bolo lepšie, keby sme si sa tak viacej vážili a uctili sme si toho druhého, lebo však všetci sme tu ľudia a všetci máme ruky, nohy, srdce, mozog a rozmýšľame a cítime. A to, že jeden hovorí jedným jazykom a ten druhý druhým jazykom, to vôbec nič neznamená. Cíti takisto, rozmýšľa takisto. A to, že majú rôzne kultúry, to je dar, lebo však tým sme farebnejší, ako si aj ty hovoril. A tým môžeme byť plnší, alebo... Kto je pre teba možno aj v rámci tej hereckej scény takým človekom, ktorý toto všetko zosobňuje, že tak si viete rozumieť vzájomne v rámci tvojich hereckých kolegov, s kým si ty naozaj rozumieš najlepšie? Ak sa to vôbec dá povedať a prezradiť? Musela by som povedať asi tých dvoch chlapcov, s ktorým som teraz skúšala, Jozef Cajlik a Robert Lučkaj, ale je taký aj môj manžel, s ním si naozaj vieme o všetkom, môžeme sa o všetkom porozprávať, aj čo sa týka našej profesii, aj čo sa týka našich názorov na všeličo. Takže ja som si vždy tak povedala, že ja mám také šťastie, že mojim najlepším kamarátom je aj môj manžel. Takže, no tak to si veľa žien povedať nemôže. Takže to je, to je veľký dar. Nehovorím, že sa niekedy nepohádame, lebo však máme rôzne názory a každý si chce presadiť ten svoj, ale potom si tak podumáme nad tým, že kto čo povedal
o pol hodinky sa stretneme znova a povieme si, že aha, tak toto asi z tvojej stránky môže byť lepšie, toto z mojej, a potom sa tak nejak uprace to celé, čo si povieme, ale veľmi dobre sa s ním komunikuje. Ja vždy zvyknem odľahčiť ten náš podcast vďaka tomu, že na stole má moje husličky. A tentokrát, ak by si si mala vybrať nejakú pieseň, ja neviem, maďarskú, slovenskú, čo ti napadne na prvú, tak to by som ti mohol poprípade zahrať a možno sa pridám aj spevom, alebo sa pridáš tých spevať. Tak neviem, či to poznáš, keďže prichádza jar, no. A je to maďarská pesnička, ale možno ju poznáš. Tava si si vizetáraz. Tava si si vizetáraz. Virágom, virágom. Minden modár társad választ. No. Tavaszi szél vizet áraszt, virágom, virágom, minden madár társat választ, virágom, virágom. Hát én már kit válasszak, virágom, virágom, én téged Nepoznal som to, ale nejak sme sa zladili. A toto je úžasné na tej hudbe, že je spájať. Je naozaj elementom, ktorý dokáže odbúrať zášť a vytvára radosť a pokoj na duši a obrovskú harmóniu. Určite tak. A ja sa budem tešiť, ak to tak zostane aj naďalej a budeš aj naďalej robiť tento svet lepším, hodnotnejším, že ťa budeme môcť vidieť v rôznych seriáloch, že ťa budeme môcť zažiť počas tvojich predstavení. Ja ti silno držím palce, aby sa ti darilo aj v osobnom, v súkromnom živote. Nech sa spolu vidíme a zažívame radosť z tohto života. Ďakujem ti veľmi pekne a podobne ti prajem len to najlepšie.